Vážené kolegyne, vážení kolegovia, vážený pán predseda rady, dovolte mi vystúpiť napriek tomu, že podobne ako niektorí moji ďalší kolegovia v tejto rozprave som to pôvodne neplánoval. Nie preto, že by tento bod nebol dostatočne dôležitý, naopak ide jeden možno z dvoch, maximálne troch najdôležitejších bodov, ktoré prerokúvame na tejto riadnej schôdzi Národnej rady. Bol tam v tom jednoduchý dôvod a to bolo to, že som vedel, že plánujú vystúpiť dvaja kolegovia z nášho poslaneckého klubu, minimálne pán Štefanec a pán Mikloš, ktorí som si bol istý, že po odbornej stránke dostatočne pokryjú túto problematiku. Svoj názor som však zmenil, a to z dvoch dôvodov, ktoré by som chcel na úvod vysvetliť. Ten prvý je naozaj to, čo môžeme v tejto Národnej rade sledovať uplynulé najmä dni, ale v určitom rozsahu už týždňa a mesiace. A to je naozaj narastajúca arogancia moci. Nejde len o nočné rokovanie a znemožnenie toho, aby poslanci rokovali počas dňa o tak vážnej veci, ako je odvolanie predsedu vlády. Nie je to len všetky také tie veci, ktoré si získajú pozornosť médií, ako sú bitky, útoky, urážky, ale sú to aj veci, ktoré zostávajú mimo pozornosti médií a ktoré sú možno závažnejšie. Je to napríklad systematická sabotáž možnosti parlamentnej kontroly, keď zvolávania mimoriadnych schôdzi výborov k tak vážnym témam, ako keď predseda vlády vyhlási, že prokuratúra je znefunkčnená podozrivými akciami vnútri a potom vládna väčšina znemožní rokovanie kontrolného výboru. K tomuto mojou vlastnou skúsenosť s mimoriadnym rokovaním školského výboru, ktoré bolo sabotované ešte pred pár mesiacmi, takisto v otázkach poslaneckých prieskumov a podobne. To znamená, čelíme situácii, kde niekedy emocionálnejšie a možno podfarbenejšie alkoholom, niekedy je úplne racionálne a chladne a mocensky sa búra to, čo je hlavnou úlohou tejto snemovne, teda kontrolovať vládu, ktorá je pri moci a byť jej zdrojom jej moci, ale byť jej aj kontrolorom a pandantom. Odbúrava sa hlavne schopnosť opozície toto vykonať, hoci opozícia v každom systéme má prirodzený záujem to robiť a je to jedno z jej hlavných úloh. To však nie je jediný dôvod, prečo sa rozhodol vystúpiť. Druhý dôvod bol ten, že v uplynulých dňoch sa mi úplne náhodou dostal do rúk jeden živý príklad toho, kam môže viesť nedodržiavanie zodpovedných pravidiel hospodárenia. A problém tejto problematiky, ako to môžeme vidieť napríklad aj z hľadiska prítomnosti médií na balkóne v tejto chvíli, alebo aj z prítomnosti kolegov najmä zo Smeru v poslaneckej sále, je v tom, že hoci všetci vágne a všeobecne vedia o tom, že ide o zásadnú vec, bolestivú vec, dôležitú vec, tak kým zostáva v polohe čísel, percent a grafov, tak ako si sa nám zdá vzdialená. Preto keď som natrafil na veľmi dobrú analýzu toho, ako sa mohlo stať, že mesto Detroit, mesto, s ktorým sme tak spájani dneska na Slovensku, pretože máme veľmi podobnú štruktúru hospodárstva, na akej Detroit vyrástol, mesto, ktoré hoci len mesto malo na svojom vrchole 2 milióny obyvateľov, takže tvorilo asi 40% Slovenska. Ako sa mohlo stať, že dospelo do bankrotu, k ktorému dospelo pred pár týždňami, tak som si povedal, že je zaujímavé sa na to pozrieť a pozvedať si, či sú tam aj nejaké paralely so Slovenskom. A o tom chcem dnes aj hovoriť. Ale predtým, než sa k tomu dostanem, dovolte mi sa možno stručne vrátiť predsa len k tej situácii tu a spýtať sa, v akej situácii sme. Tá prvá vec, ktorú treba povedať, je, že z hľadiska objemu verejného dlhu sa dnes blížime k stene nárazu do tejto steny. Túto stenu však nepredstavuje ústavný zákon, ktorého sme svedkami. Túto stenu predstavuje schopnosť Slovenskej republiky si požičiavať s rastúcim dlhom. Nech sa mňa pán Kamenický neurazí, ja chápem, že cíti potrebu hájiť verejne svoju vládu, ale ak sa seriózne venujeme v otázke finančných trhov, vieme, že momentálny stav úrokových sadzieb na trhu z hľadiska sekundárneho dlhopisového trhu hovorí len veľmi málo o dynamike. Všetci, čo sa tomu venujeme, vieme, že necelý rok a 3/4 je tomu, čo Slovensko, podotýkam, s nižším dlhom bolo v situácii, kde si nemohlo niekoľko týždňov za žiadnu rozumnú cenu na medzinárodných trhoch požičať. Bolo to v stave, keď vznikala jednak panika okolo Slovinska a v situácii, keď aj v Európe bolo znepokojenie ohľadne niektorých ďalších vecí a zrazu tie peňazovody vyschli pre Slovensko a to bolo v situácii, keď bol dlh nižší.
To znamená, že dovolím si poznamenať, keď sa pozrieme na vývoj v Grécku, ako bežal uplynulých 5-6 rokov, keď sa pozrieme na vývoj v Írsku, Portugalsku, ale mimo Európskej únie, táto stena nikdy nefunguje tak, že ako sa k nej blížite, tak vám bliká také svetielko a začne to spomalovať a úroky pekne postupne rastú každý deň o 10 a keď už to naozaj prešvihnete, tak zbankrotuje krajina, lebo ani nikto jej už nepožičia. Ono to funguje. Existuje na tom v angličtine výraz, ktorý sa týka kapitálových tokov, ale je na toto vhodný a tomu sa hovorí, že sudden stop, teda okamžité zastavenie kapitálových tokov. A takéto okamžité zastavenie kapitálových tokov môže zbankrotovať krajinu veľmi rýchlo, pretože obmedzí prístup k zahraničným zdrojom. Ak si pozrieme na to naozaj, čo sa stalo so Slovinskom, čo sa stalo s Gréckom, úroky vyskočili v priebehu niekoľkých mesiacov, krajina si nemohla požičať a dostala sa do záchranných programov a do tej nekonečnej mizérie, ktorú dodnes zažívajú. Preto je zaujímavá otázka, kde je tá bezpečná hranica. Správna odpoveď je, že bezpečná hranica úplne neexistuje, pretože v situácii veľkej paniky na finančných trhoch môže krajina ako Slovensko mať problém aj s dlhom možno okolo 30-40%, aj keď je to nepravdepodobné. A naopak v situácii veľmi pokojných trhov, najmä trhov uspaných bezpečnostnými akciami Európskej centrálnej banky, môže tá hranica byť aj výrazne vyššia. Vieme však historicky, ak sa pozrieme na to, že pre krajiny nášho typu, teda krajiny, ktoré nemajú najvyšší možný rating AAA, ale nepatria do kategórie dlhodobo bezpečných krajín, ale ešte sa etablujú svoju kredibilitu, patria medzi tzv. Emerging markets, teda trhové ekonomiky, ktoré ešte len vstupujú na svetové dianie, tá hranica je práve niekde okolo 50 až 60% HDP bezpečná. Nad ňou už to začína byť veľmi riskantné a stačia niekedy aj drobné problémy na to, aby sa spustil náhle zastavenie tokov, strata credibility a následný problém s financovaním. To znamená, my sa k tejto stene už dneska blížime, ako tu viacej kolegovia demonštrovali, demonstruje to aj správa rady, blížime sa k nej pomerne rýchlo a oveľa rýchlejšie, ako sme si mysleli. Keď sa schvaľoval ústavný zákon, nikto si nemyslel, že budú tieto hranice prekonané, lebo inak by strana Roberta Fica nikdy za tento zákon tam nezahlasovala, lebo už si bola vedomá v tej chvíli, že je s vysokou pravdepodobnosťou preberie moc za zodpovednosť po najbližších voľbách. Funkcia zákona teda nie je na slovenských ministrov a na slovenskú vládu dávať im nejaké nespravodlivé arbitrárne pravidlá, zaťahovať brzdu v situácii, keď to netreba, a len kvôli tomu, aby sme teda vyhoveli zákonu a pánovi Šrámkovi je treba niečo robiť s deficitom. Tá záchranná brzda je naozaj nastavená tak, aby bola zaťahovaná v situácii, keď sa blížime do riskantného pásma. A v tom riskantnom pásme dneska nepochybne sme, pretože, ako už bolo spomínané, tie prvé jemnejšie zatiahnutia už nabehli a môžeme očakávať, že ďalšie, čoraz vážnejšie sa blížia. Pozrieme sa na to, čo je stratégia slovenskej vlády v reakcii na to, že sa ocitla v riskantnej zóne a na to, že blikajú čoraz vážnejšie červené svetlá. Sme svedkami najmä dvoch javov. Jeden je využívanie jednorazových položiek. Môžeme teraz hovoriť o zásobách ropy, môžeme hovoriť o dividendách, prípadne superdividendách, môžeme hovoriť o viacerých ďalších aspektoch, ale ich charakteristikou je to, že neznižujú deficit udržateľne a opakovane, že dneska bude nižší, aj o rok bude nižší, ale to, že ho znižujú v tomto roku alebo v tom roku, keď sa použijú. Je to niečo ako jednorazová, ak môžem teda hovoriť o situácii, ktorú sme tiež zažili, je to niečo ako fiskálna Viagra. Jednorazovo zvyšuje potenciu, ale nerieši dlhodobú potenciu. A podobne aj tieto jednorazové opatrenia môžu v tom roku pomôcť, ale nijak v skutočnosti neriešia náš dlhodobý, ani strednodobý a často ani krátkodobý finančný problém. Druhý aspekt, ktorý je teraz využívaný, je presúvanie rôznych rozpočtových položiek medzi rokmi, kde si vláda vyberá, že či teda si navýši deficit v tomto a budúcom roku a čo je pre ňu politicky výhodnejšie. Nie sme však zatiaľ svedkami udržateľnej stratégie ani oživenia ekonomiky, ani znižovania deficitu verejných financií. Koniec koncov, dokumenty, ako by to malo vyzerať, existujú. Máme naozaj program stability, o ktorom tu bolo dneska viackrát hovorené. Máme k dispozícii aj odporúčania Rady, odporúčania Európskej komisie, ale reálne rozpočtové rozhodovanie sa nimi zatiaľ neriadi. Otázka teda vzniká, kam to všetko môže viesť. No a tuto, ak mi dovolíte, sa dostanem na chvíľku k mestu Detroit. Dovolte mi ukázať len, keď už každý vytiahol nejaký farebný obrázok posledné 2 dní, tak človek nemôže úplne zaostávať. Toto je obrázok, ktorý ukazuje
príjmy mesta Detroit očistenou infláciu za posledných 60-70 rokov a ten červený je dlh mesta Detroit. A ako vidíme, mesto Detroit počas tých uplynulých 60 rokov nedokázalo zvýšiť svoj reálny príjmy, nedokázalo vybrať dlhodobo viac peňazí, v nejakých obdobiach to šlo a potom zase kleslo. Ale, čo tu nie je zobrazené, vzhľadom na to, že výdavky až na výnimky boli vyššie, tak postupne dlh rástol, až nakoniec začal rast astronomicky a dospel tam, kde dospel dnes. Toto je obrázok, ktorý by obyvatelia Slovenska mali vidieť vo vzťahu k svojmu vlastnému rozpočtu. A treba uviesť, že Slovensko už je dneska niekde tu. Už nie je až tak ďaleko od toho konečného bodu, čo bolo predmetom predchádzajúcej časti môjho vystúpenia. Čo je zaujímavejšie než to, že mesto Detroit nedokázalo zvládnuť svoju finančnú situáciu, je odpoveď na to prečo, čo sa stalo. No a detroitský denník Free Press, ktorý teda hoci je v chudobnom meste sužovaným bankrotom, má stále niekoľkonásobne väčšie analytické kapacity ako všetky slovenské médiá, strávil jeho redaktori, reportéri a analytici týždne v archívoch a snažil sa dokopy odpoveď. A tá odpoveď je veľmi zaujímavá, lebo hovorí o tom, že čo sa v meste Detroit dialo a ako sa hovorí v titulkoch niektorých filmov, podobnosť so skutočnosťou na Slovensku nie je náhodná. Takže dovolte mi čítať a budem to prekladať priamo z angličtiny, takže sa ospravedlňujem, ak to nebude znieť úplne elegantne po slovensky. Prvá vec, ktorú skúšalo mesto Detroit, je čoraz zvyšovať dane. Lídri mesta opakovane sa snažili zvýšiť klesajúce príjmy novými daňami. V roku 60 zavedli novú daň z príjmu, v roku 71 novú daň z utilít, v roku 99 novú daň z kasín a všetky dane niekoľkokrát zvýšili. Napriek tomu výnosy klesli po očistení inflácie za posledných 50 rokov o 40%. Vysoké dane vyháňali obyvateľov mesta Detroit na predmestie a vyháňali aj podnikateľské subjekty z mesta. Dnes Detroit napriek týmto všetkým novým daniam a ich neustálemu zvyšovaniu má po očistení infláciu nižšie daňové príjmy ako v roku 63. Druhá je primalé a neskoré znižovanie výdavkov. Kapitálová základňa Detroitu, na ktorú sa mohol spoliehať, klesla o 77% za posledných 50 rokov, ale mesto za to isté obdobie znížilo počet svojich zamestnancov o 28%. To znamená, že to, z čoho môžete čerpať príjmy, klesne o takmer 4/5, to, na čo dávate výdavky, znížite len o 1/4. Až na konci, v posledných rokoch, sa mesto Detroit zúfalo pokúšalo znížiť ďalej svoj počet zamestnancov. A teraz príde obzvlášť zaujímavá časť. Miliardy v rôznych bonusoch. Mestskí úradníci, alebo tá predstaviteľa mesta, odovzdali viac ako $1 miliardu v rôznych bonusoch zamestnancom, ale aj dôchodcom v meste. Väčšina z toho bola vo forme tzv. 13. platov a 13. dôchodkov. Tieto peniaze, ktoré mohli použiť na to, aby mesto nezbankrotovalo, ho namiesto toho posunuli ešte bližšie k bankrotu. A poslednú vec, ktorú chceme stručne spomenúť, nevyužitie šancí prosperity. Na rozdiel od všeobecne deklarovaného mýtu, mesto Detroit nebolo v kontinuálnom úpadku už 50 rokov. Boli významné obdobie ekonomického rastu a nádeje, napríklad v 90. rokoch. Lídri mesta však neboli v tomto období schopní ich využiť na to, aby zreformovali mestskú štruktúru, počty úradníkov, programy, znížili výdavky a ochránili obyvateľov mesta a mesto samotné pred ďalšou recesiou. Samozrejme, mohol by som čítať ďalej, ale myslím, že tie paralely sú veľmi, veľmi zjavné a pochopiteľné. Dovolte mi možno len pripomenúť, že naozaj v roku 2006 až 2008 táto ekonomika rástla o 10% v jednom roku a 6, 7, 8% v iných rokoch. Napriek tomu deficit verejných financií, najmä kriticky očistený deficit verejných financií, prakticky neklesol. To znamená, že prvá vláda Roberta Fica nevyužila najlepšie časy v dejinách tejto krajiny, fiskálne najlepšie časy, na to, aby dosiahla vyrovnaný rozpočet. Využila ich práve na to, aby bola za pekného. Podobne ako niektoré vedenia tohto spomínaného mesta. Potom, rovnako ako sa to dialo tam, v zlých rokoch 2009-2010, namiesto snahy o úspory alebo zabezpečenie kompetentného hospodárenia, sa deficit prehlbil na úroveň, ktorá bola po
krachujúcich ekonomikách juhu najvyššia v Európe. A bola na nej 2 roky, ktoré táto vláda ešte mala. Po nástupe Ficovej vlády, alebo okolo nástupu druhej Ficovej vlády to vyzeralo, že Robert Fico a Smer sa zmenili. Signalizovali to 2 veci. Prvá bolo súhlas s prijatím spomínaného ústavného zákona o dlhovej brzde, kvôli ktorému tu aj dnes sme, ktorý naznačoval, že Robert Fico si uvedomuje, že nie je už možné byť tak fiskálne zodpovedný v súčasnej klíme v Európe, že to je nákladnejšie pre neho a pre stranu Smer ako opak. A druhé bolo absolútne pevný, vodotesný, 150-tisíckrát opakovaný záväzok Roberta Fica, že Slovensko dosiahne v tomto roku 3% deficit verejných financií. Každý ekonóm vie, že 3% nie sú žiadny fetíš sám o sebe. Keď je 2,99 a 3,01, ekonomicky sa nič nedeje. Ale kredibilita toho záväzku je absolútne zásadná pre to, ako sme vnímaní a ako sú dôveryhodné ďalšie fiskálne plány vlády. Čo sa stalo? Ústavný zákon bol prijatý, ale ako náhle vláda zistila, že jej nevyhovuje jeho pravidlá, limity, vyvíjajú sa všetky možné snahy na to, aby bol obchádzaný. Spomeniem len niekoľko príkladov. Prvý príklad je na úrovni toho, že keď bola prekonaná prvá dlhová brzda, mal minister financií napísať parlamentu vysvetľujúci list. Minister financií napísal parlamentu tak odfláknutý list, že keby to bolo na úrovni školskej práce, tak za ňu nemôže dostať nič iné ako FX, teda po novom a 4 po starom. Napriek tomu, alebo možno práve preto ho poslanci Smeru odmietli zaradiť do rokovania pléna tejto Národnej rady. To znamená, že prvýkrát v histórii sme prešvihli limit daný zákonom a my sme sa o tom ani nemohli vďaka vám rozprávať. Možno menej procesný a viac obsahový problém s týmto zákonom. Prepočty, ktoré robili analytici, vrátane myslím aj analytikov Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, ukazujú, že zásoby likvidných aktív, ktoré má štát v dispozícii, sa v najbližšej dobe znížia na jednu z najnižších úroveň v histórii a najnižšiu v porovnaní s okolitými krajinami. Čo sa stalo je to, že keďže sa do dlhu, hrubého dlhu, tak ako to bolo definované, započítavajú aj cashové rezervy štátu, tak jeden zo spôsobov, ako nemusieť konsolidovať, je zbaviť sa cashových rezerv štátu, teda splatiť dlhopisy, ako prichádzajú, nepožičiavať si nové. To je samozrejme príjemné pre vládu, lebo ju menej zákon obmedzuje, ale je to teda extrémne riskantný postoj, lebo ako tie likvidné aktíva klesajú, tak stačí oveľa menšia turbulencia na to, aby sme mali problém. Inými slovami, je to ako keby ste v balóne povyhadzovali všetky záťažové vecia s pieskom, spoliehajúc sa proste na to, že tak budete najrýchlejšie letieť. To je možno pravda, ale potom stačí aj malá búrka na to, aby ste spadli na nos. A to je situácia, do ktorej sa dostaneme, ak vláda nezmení svoju stratégiu. Preto, bohužiaľ, musím konštatovať, že sa nenaplnila tá konverzia Roberta Fica na Pavla, zo Šaula na Pavla. Nestal sa z nezodpovedného a povedal by som, nezodpovedné je asi najlepšie slovo na to, ja necítim na rozdiel od niektorých kolegov potrebu až také tvrdé výrazy používať. Nestal sa z nezodpovedného politika zodpovedný, z krátkodobého dlhodobo uvažujúci a ani z takého, ktorý uvažuje najmä o populizme a titulkoch nasledujúceho dňa takého, ktorý uvažuje v horizonte potrieb tejto krajiny o 5 až 10 rokov. To je možno pre pravicu niečom dobrá správa, ale je to veľmi zlá správa pre Slovensko a preto ma to neteší. Pretože strana Smer má dnes väčšinu v parlamente, ktorú vyhrala vo voľbách. Pokiaľ sa niečo veľmi dramatické nestane, bude ju mať minimálne do marca 2016. A do tohto bodu už dospejeme na tejto trajektórii do viacerých kritických momentov. Preto by som bol radšej, keby sme mali dnes zodpovedného protivníka, aj keď by to pravici bralo jeden z jej tradičných silných stránok, ktorou vždy práve ekonomická kompetentnosť a opatrnosť boli. Preto mi dovolte možno na záver povedať, že tento parlament nemôže byť a nemá byť o tom, kto sa s kým bije, ani kto pije. Akokoľvek sú tie veci nedôstojné, akokoľvek tí, ktorí ich naozaj zavinili a spôsobili, by mali za ne prevziať zodpovednosť.
A ja môžem konštatovať zatiaľ len, že pán poslanec Hlina jediný sa ospravedlnil, ak si pamätám správne, za svoj výstup. Nikto iný z aktérov rôznych násilných výstupov sa tu zatiaľ snemovne neospravedlnil. Tak, ale to je mimochodom. Ale o tom v každom prípade táto snemovňa nemôže byť. My máme situáciu, kde dnes tu máme správu o dlhu. Ak ste možno sledovali, včera Markíza získala dokument, ktorý preukázal, že to, čo sme zverejnili pred niekoľkými týždňami, že úrady práce umelo čistia evidenciu nezamestnaných, aby tak umelo zlepšovali čísla, namiesto toho, aby sa venovali skutočnému zlepšovaniu zamestnanosti. Máme to už dneska čierne na bielom. A takto by som mohol ísť ďalej a ďalej. Máme závažné problémy v tejto krajine týkajúce sa aj sociálnej a ekonomickej situácie, ktorých dlh je len špičkou ľadovca. A za takých okolností naozaj máme povinnosť sa zaoberať týmto. Nie tým, čo si kto vypije a ako potom reaguje. Napriek tomu, že to správanie z môjho pohľadu odsúdenia hodné. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.